Sme v Paríži! We are going to Paris! Je m'appelle mi popouille la croissant! Telka nám kúpila letenky na moje narodeniny a viete čo? Z Prahy. Ježiš, tak mi to nedošlo, bože. Takže ideme vlastne z Prahy a nie z Viedne, nie z Bratislavy, ale máme zabezpečený super odvoz, takže vlastne to asi až tak nevadí. Aj cestu späť. Počúvajte ma. Išli sme ešte, že vyniesieme smeti pred odchodom. Viete, čo sa stalo pred odchodom? Môj prvýkrát v živote ma nechala veľa niečo zobrať. Ja som sa tak vyjebala. A už byla na zemi, skleničky lídala. A ja ešte tie opiokábuče, tie sklenené veci. Potom ma tak porachala na tých schodoch a Nela len vyšla, že what the fuck. A ja na zemi úplne Už tu máme odvoz. Dobré ráno. Dobré ránko. Jsi tu? Jo? Poď. Paráda, tak ja som rada, že nemusím ísť vlakom. Obediček. Bum, budem, bum. Inak cesta bola perfektná, veľmi rýchla, teda, ale bezpečne rýchla, no. A čakali nás hneď pred domom, takže super, bez starosti. Tu vám prikladám ich Instagram, ich kontakt, keby si chceli, konečne máme transfer na letiska aj v Trenčine, pretože vždycky som ja musela brať nejaké spoločnosti z Bratislavy a tam ste si vlastne vždy museli priplatiť tú cestu ešte akože do Trenčína. Takže Slejanáda. Slejanáda. Prosím pekne, sedíme na tom check-ine, hej. A typek vedľa nás, čo nejaký Nemec, nie? Či Francúz. Hej, a on si proste tak ujebal, že on sedel. A Dvakrát, on sa iba takto pozdvihol na nás. tu půlku. A to jsme si říkali, to si děláte srandu. My úplně jsme ostali, že... No a potom to bylo po druhý a to už nebylo jako... To už bylo... A mě mě zabrnil zadek z toho. Nemáš všetky ty sedačky, že ne? A oni dělali sedí, oni prostě zavibrovali. A oni jo. sa rozprávali medzi sebou, jaké by proste bolo úplne normálne si ujebať cez to letisko. No, takže... A potom jsme potkali... Potom sme potkali celebritu, prikladáme vám fotku. Páči. Ďakujeme. A zdravíme. Zdravíme. A keby ste sa pýtali, prečo mám kurník shopom 2 kabele, tak som si myslela, že Nela kúpila kufor do 22 kg, ale on je iba do 15 kg. Ale nebylo na výběr, tak prostě... No a môj kufor má už sám o sebe mal asi 20 kg, takže 2 kiločka hore dole nám odpustili, ale zvyšok nie. Nela. Let's go. Náš prvý let spoločný za nami. Nelka, ako si užila túto experience so mnou? Superácký, ale nechala jsem tě sedět u okýnka, což jako mě trošku mrzelo, ale tak co bych pro tebe neudělala. Slay! Inak je 18:30 a je tu, že úplná sauna. Jak v Egyptě prostě. Úplne, keby sme prišli do Egyptu, takže si predstavte, čo to bude akože zajtra. Sú tu výstrahy pred teplom a zrovna keď odchádzame, tak začne byť príjemných 20 stupňov, takže super. No a máme teraz akože objednaný odvoz, ktorý nás zavezí do hotela, pretože ja odmietam si volať Boltov, takže nás budú čakať s cedulkou Nora. Tu upozorňujem nejakú pani, že má rozviezanú šnúrku. A ja kráva sa sama chodí s rozviezanou šnúrkou. A nevšimla som si to. Keby sa tak ja starám o seba, že? No a nie o cudzích. On nás mal čakať. My sme ako museli hľadať jeho. Skôr by sme asi našli klasický Bolt, ale tak nevadí. Ale kúpili sme si toto. Je to geniálne. Čo si o tom myslíš? To je geniálne. Stojí to za tých 8,50? To zase neviem. Ja by som povedala možno, že aj áno. Je to fakt dobré. Také osviežujúce. Basén. Milujem, že sme prišli takýmto autom, že príde maličké autičko. A toto by mal byť náš hotel, takže dúfam, že som to tam dal správne. Akože hotel. Pozrite sa, aká mini izbička. To je... To už i Nori byt je větší. A to je čo povedať, hej? To je čo povedať. Ale akože je to milé. A pozrite sa, aká mini sprcha.
Ty vole, tak to som ešte nevidela. To aj ja mám fakt oveľa väčšiu sprchu. A keď ja hovorím, že mám niečo väčšie, tak to fakt je ako extrém už, hej. Hneď oproti našemu hotelu je, ja to nechcem ani vyslovať, Kujten. Každopádne tam by som chcela strašne kašmirovú šatku, kašmirový šal. Mám to na mojom shopping liste. Takže som zvedavá. A je strašné teplo, ale že strašné. Doma je sauna, keď vidíte von. A to je už koľko? 8 hodín je? Už půl 9. Je 9 hodín. Je 9. A je proste sauna. Wow. No takto, je tu milión ľudí. Milión. Takže až 2 klidně. A je 2? Pozrite sa, koľko ľudí, hej, extrémne. Zatiaľ to znie len tak, že som strašne negatívna, že? Ja nie som len... Je mi teplo. No a teraz sa chceme ísť najesť. No, našli sme nejakú reštauráciu. Ceny také asi, ako sme čakali. A ideme si dať pizzu. Čo si vybrala? Quattro formaggi. A ja si dám teda pastu. A pošerujeme. Je tu fakt, že hrozné teplo, aj vidíte, ako sa lesknem. A ja akože jedna z vecí, ktorú fakt nedávam, je teplo, takže to je pre mňa dosť náročné. A boli sme aj tuto vedľa v nejakej reštaurácii a mali miesto iba vnútri, tak hovorím, že však môžeme si sadnúť dovnútra, lenže tam úplne jak blázen a nechceli nás posadiť pri okno, že lebo to je pre 4 ľudí stôl, tak som na strata odišla. Čiri lásačka moja. Cheers. Majú tu aj litrové limončelo. Som si mala dať, je to fakt dobré. Chceli sme Aperol, ale nemali. Ale toto je možno lepšie než Aperol. Limončelo, to som nikdy nemala, je to fakt dobré. Pozdravujem Denču Den Havlínovou. Denči Dena. Fuck up. Nakoniec sme dali iba pizzu, pretože z toho tepla moc nie sme hladné. Teda sme hladné. Ale takový prostě akorát. Podľa mňa. Akože... Ja mám pocit, že môj žalúdok si pýta jesť, ale zároveň nemám moc ako keby na nič chuť tým, jak je teplo. Test. Co si o to myslíš? Dobrá. Jako dost. Jako lepší, než ze Škoda nezajít. Pozor. To pozor. Bacha na jazyk. Bacha. Dej si jazyk za zuby. Takže není, no, takže bída. Je úplne iná, ale je fakt dobrá. Tak jo. Tie síry sú tam strašne dobré, mňam. Také úplne iné. Ľudia, tu tá pizza bola, že fenomenálne dobrá a aj to limončelo perfektné. Ja hovorím, že aká zlatá košela s jazvičikmi a to tam kamasutra. Sorry, Angel. Máš ráda? Koupíš mi? Jo, ale teď je to zavřený právě, takže asi ne. Bože. Přiznej do vlogu, že mi dlužíš Pokémony, že si prohrála sázku. A v čom vlastně? Já už ani nevím. Že jsem měla najít tu věc na telefon. Jaj. A že když vyhraju já, tak mi Dobre, zajtra ti kúpim Pokémon. No. Slyšeli jste to? Dluží mi. Slyšeli ste to, lidi? Hello, slyšeli ste to? Díky auto. Wow, to je krásne. Lidi prostě šli nějaký kluci, ne? A já jim říkám, že 6-7. hey guys, 6-7 a oni 6-7. Prostě úplně nudný lidi tady jsou, ale dala jsem prodávajícímu Pokémona a byl strašně rád, takže na zdraví. Zajímavé raňajky. Prostě to jsou také mini pidi raňajočky. Ako však stačí to, ale... Let's go shopping! Našli sme krásny spot. A stretli sme takí páry, ktorí sme stretli aj včera na večeri a chceli, aby sme ich odfotili, tak odfotili aj oni nás. A Fotil nás chlap, usekl nám nohy, ale řekl, že beautiful, takže... áno, a my obidve naraz, že prečo nemáme nohy a potom, že fotil to chlap. A my sme to naraz povedali, ale tie fotky sú pekné, takže... A boli strašne zlatí. Oni tu majú nejakých pokémonovské kačky. Normálne tá kačka sa ponorila, taká čierna a ona vyplávala sa na úplne druhej strane akože tejto rieky. Ja som normálne nechápala. Tady ty scény.
To bolo neuveriteľné. Toto je moje úplne najobľúbenejšie tričko v Uniqlo. A zobrala som si teraz ďalšie. Toto. Neviem, či toto je ten strih, alebo ktoré, ja neviem, ale zobrala som si čierne a zobrala som si zase aj ďalšie biele. A oni tu majú aj napríklad tieto trička, ktoré sú super v tom, že sú v tom vypchávky, takže nemusíte v tom nosiť vôbec podprsenku. Toto strašne rada to nosím. Z Kiko v Milánu som chcela si zobrať túto kontúrovaciu tyčinku, som skúšala od Maši a je fakt dobrá. Nie, že by som ju potrebovala, ale chápeme sa. Krásne. Predstavte si, že tam pijete rannú kávičku. Krása. Inak musím vám povedať, že keď som tu včera prišla, tak som bola dosť taká akože ale už sa mi tu páči. Musela som sa trošku Jakého pána som tady adaptovať. Pretože keď sme prišli, tak bolo strašne veľa ľudí všade a neviem, všetko tu smrdelo, všade tu bola špina. Takže som bola trošku z toho kyslá, do toho mám mať svoje dni, bola som hladná, mala som otlaky z každej strany, takže vlastne všetko bolo zlé. Môžeme zdať pusu. Tam chcem ísť do Maison Margiela, neviem, či to čítam správne, môžete ma opraviť. Chcem Tabi shoes, ktoré všetci, teda asi tak 99% ľudí neznáša. Ja som zistila, že mne sa proste páčia veci, ktoré sa asi väčšine nepáčia. A na tieto plánky som vždy hovorila, že sú úplne hrozné, že nechápem, ako ich niekto môže nosiť a yes. Tak jestli cítíš, že tě trošku tlačí, tak si to zkus. Takže oni sa rozťahnú, vieš? Oh, cool. Mne sa páčia aj tieto, ale ja som chcela také s bodkami, ale že sú v celej Európe vypredané. Škoda. Strašne sa mi páčia tie parky a tie budovy, čo sú tu, tá ich architektúra. Nádherné. S kapiňami. Sme v obchode a kupujeme si nejaké šmakocinky, ideme do metra, ideme vyskúšať metro a predtým si dáme takýto nejaký špric. A truduru, ako sa to číta? Podľa mňa 3 free. Ideme do Gentle Monster, to sú brutálne okuliare, mám už od nich jedný z Japonska a sú to jedny z mojich najobľúbenejších okuliary. A toto presne mali aj v Japonsku. Tieto som chcela, tieto som mala uložené. Pekné! A majú ich aj v zlatom. Láska? Tak připadám si teďka jako Max Verstappen. Čo by si povedala na to, keby takto chodí von? Asi bych na to řekla. Ešte sa mi veľmi páčia tieto, ale sú dosť podobné ako má Miu Miu. Ale čo je na nich akože výnimočné? Cool, že? A sú tu také pekné diamantíky. Ukáž? Zlatá. Vyzeráš jak taký joudíček, taký vyrastený študent. Ideme do Sabre Paris, pretože chcem kúpiť ešte príbor. Dúfam, že teda budú mať nejakú farbu so zlatým, ešte čo nemáme. A to je jediná zlatá, ktorá fakt, že vydrží, ktorú môžete dať aj do myčky a proste nič sa s tým nestane. Si môžete vyskladať, že aké chcete a oni vám to pošlú. Já bych sem dala tady tu, možná k tomu. Tu zelenou, ale že oranžovou nahoru. Či? Aha, že takto oranžovú. A tu zelenou nahoru. dole? Co si o tom myslíš? Tak Že to to? bude tak trošku všechno jako mečovat. OK, a toto dole, hej? No, souhlasíš? OK. A Neluška chcela ísť do Scuffers. Scuffers, yeah. Ako sa to číta? Scuffers, jo, že? Takže dobre som to povedala. Toto je pekné. Aha, mi tady by toho, jak se za chvíli jde auta, to je jako my. Aha. To sú každé naše budúce auta. Tak dali sme si spraviť vlastné príbory. Ja som z toho úplne nadšená, ale až tak nie, ale ja proste milujem ten príbor. No a celé to vyšlo asi na 175 €, čo je, áno, veľa, ale počúvajte ma, to je príbor, ktorý vám vydrží celý život a je ešte k tomu aj nádherný a tak. A Customized, takže neviem, kedy to príde, ani kedy to bude, moc som ji nerozumela. Zase na druhou stranu máme zatím ten příběh, není to jen tak nějaký příbor, který jsme si koupili, ale prostě jsme to spolu takhle prožili, tu výrobu. A ja hovorím, že ako keby, že vždycky, keď niekde pôjdem, tak si chcem kúpiť ako keby jeden ten set alebo dať spraviť a že to je ako, že už to budeme mať tak ako náš život a že vlastne dokedy budeme mať dom a deti,
tak už budeme mať akože celý ten set. Už máme vlastne 3 sady a potrebujeme ich aspoň teda 6. Aj viac možno, keď bude chodiť návšteva. Že tak vždycky, keď niekde pôjdeme, proste kúpime set a práve sme skoro hodili z chodcu. Zrazili. A hlásim sa vám s týmito balerinami kapučinami. Včera som mala už nejaké otlaky, ale že všade som mala otlaky z tých balerín, čo som mala predtým. A tieto sú mega pohodlné a vôbec ma to neoškiera. Ale musela som si dať nálepky kvôli tým včerajším otlakom, ale inak akože 10 z 10. A čo dneska má Arsenal a Paríž? Jo, Arsenal a Paríž. Ľudia, Finále Ligy mistrov. to, čo sa tu teraz deje, to je extrém. Tu je všade, že milión ľudí, milión akože fanúšikov. Na tejto strane až tak nie. Ale tuto. A už sú tu nejaké rozbroje. Furt tu niečo buchá. Ešte keď to všetci opijú, si myslím, že to tu bude docela nepríjemné a nebezpečné. A sú tu všade policajti, až také grupy policajtov. Zaujímavé. Sú normálne dymovnice pustené, sanitky tu počuť. Ježišmaria. Ja som sa iba nákupu. Boli sme pozrieť tuto. Volá sa to, že vraj sa to číta Bratán, neviem. Ja to volám proste Printemps. Každopádne, chcela som nejaký parfém, ale vôbec sa mi to nepáči, že je to také rozťahané všetko. A buď sú tam ľudia, čo vás moc otravujú, alebo takí, čo si vás ani nevšimajú. Lebo musí vždy prísť ako keby do tej konkrétnej značky a vlastne každá konkrétna značka tam niekoho ako keby má. Takže je to také... Neviem, radšej sa budem chcieť asi pozrieť ešte v pondelok do Žovouj, pretože zajtra majú zavreté, ale nechcem to obísť, pretože tam majú naozaj veľmi dobré značky. Dali sme si prasárnu Five Guys a dali sme si, že toto je kola bez cukru, bez kofeínu a je to, že vanilkovo, neviem aká. A je to fakt dobré. A toto je slaninový shake. Môžeš dať taste check, prosím? Na doporučení z blogu od Nikose. Podľa mňa to musí byť hnusné. Chutí to ako slanina? Nevím. No netvári sa moc nadšene. Právě, že aj tam skoro vůbec necítím, protože se takhle tvářím. No okolo slaniny to ani nechodilo, podľa mňa. Ale je to dobré. Že? Je to sladké, vôbec to chutí ako slanina. Mňam. Chutné. No, dostať sa na hotel bolo veľmi náročné, pretože všetky cesty sú tu pouzatvárané. A my sme boli ako keby presne, že predstavte si, že náš hotel a potom je ako keby v strede tá časť, kde sa... Potom je Champs-Élysées a takový to kolo. Nevím, jak se to jmenuje. Prostě to je centrum dění toho, kde teďka probíhají oslavy skrz ten fotbal. A my sme boli za tým. A vlastne celý ten stred bol uzavretý, takže akože sme sa nemohli dostať na hotel. Ten taxikár, že on nás proste niekde vyhodí a to ukazovalo, že hodinu pešo. A ja sa bojím ísť hodinu pešo, lebo fakt akože všade dymovnice, všetko, buchanice, ako fakt crazy ľudia. A ona mi ten týpek říkal, že když jsou fakt crazy, takže začnou skákat na střechu auta a všechno rozbije, takže to jsme fakt riskovat nechtěli a radši budu v tom autě teda než... Ano, tí ľudia sa hádzali proste pod auta, vrieskali tam, nepríjemné. Furt něco bouchalo. No a všetci ožratí, tak akože nakoniec si sa nejak vynašiel a namiesto 10 minútovej cesty alebo 15 to bola pomaly 3/4 hodinová, ale zlatý dal si záležať a všetko tu s nami poobchádzal, aby nás akože dopravil, lebo som hovoril, že je to tu nebezpečné teraz a že máme radšej ostať na hoteli. Potom som ma pýtala, že či som vydatá, že prečo som nečakala na neho. Starý dedo, ty vole. Mňa by zaujímalo, kde tí muži, hlavne títo detkovia, 80 roční, on má fakt tak 80 ľudí, kde oni berú akože sebavedomie na toto. To je ono. Tak oni už nemají co ztratit, tak sa proste zeptaj. Kdyby náhodou si ho mladá Slovenka chcela zobrať. Taxikára z Francúzska. 80-ročného. V týchto topánkach som prešla fakt veľa. Nemám ani jeden tlak, je to geniálne. Bože.
Toto celý deň musím odmotávať. No, geniálne. Ja som pôvodne chcela také s takými farebnými bodkami, lenže tie ani nemali. A ja som mala také podozrenie, že obidvoje sú z plastu, že sú obidvoje gumové. Tie s tými dots, prikladám vám fotku. Tie jedny mi bolo jasné, že sú plastové, ale tie druhé som stále váhala, že je to kožené, je to plastové, alebo čo to je. A povedala by, že obidve sú plastové, takže by som si ich ani tak nekúpila, lebo akože povedzme si úprimne, dávať skoro 900 € za plast je crazy. Ale za tie kožené stále je to veľa, ale chápame sa. Ešte vám ukážem, aké som si kúpila Gentle Monster. Mne sa ešte veľmi páčili jedny také čierne, ale boli vypredané. Takže osud mi dal znamenie, že proste nemám míňať tu. Anela povedala, že tieto sú mega cool, takže som si vybrala tie. Ty sú popí. Že? Tie sú popí. Ty sú popí. Tie sú super. Ale ešte také čierne, bože, tie boli také pekné, aj tie vám pridám fotku. A tie boli tiež geniálne, no. Škoda. Ale ja mám pocit, že tu boli oveľa drahšie ako v Japonsku. Ja mám pocit, že v Japonsku stali, ale ja neviem, 150 €, ale možno si to iba zle prepočítavam z tých jenov, alebo sa mi to nejak zle spája. Pretože tieto stáli 175, čo mi príde dosť veľa. Aj tebe sa hodia, vyzeráš cool. Ja viem. No a ešte ukáž ty, čo máš? Nela si v Skafers nič nevybrala. Trapka. No byl to taky moc na mě tlak, i že prostě oni asi za 15 minut zavírali a do toho jsem si to ani nemohla jít zkusit, protože tam byli nějaký lidi, kteří se taky nemohli rozhodnout, tak jsem si řekla, že na to Byla to iba jedna kabinka. A Pokémony. Tak jsem je koupila Pokémonů. Když si prohrála sázku. Ano, já jsem prohrála asi sázku, tak jsem musela. Já bych se je koupila sama. Ne. Cheers! Bye bye. Kiss kiss. And see you later. Hello! No dneska máme ďalší deň v noci, to tu bolo crazy. Doslova. Crazy, doslova. Normálne sme sa včera večer báli, sme sa nevedeli proste dostať domov. V noci tu horeli auta, bicykle, výklady rozbité, zastavky zničené. Normálně tu umřeli ľudia. Já jsem to říkala prostě. Jako mě to nepřekvapilo upřímně, takže... Jako mě to celkom prekvapilo. A jsem ráda, že jsme byli na hotelu, no. No, akože už bolo dosť nepríjemné ísť o 8 večer domov, takže v noci sme sa zobudili a opäť sme počuli všade policajtov, sanitky, úplné výbuchy o 2 v noci, ako veľmi nepríjemné to bolo. Nela sa celkom bála. Já to nemám ráda, no. Takže máme super zážitok. Dementi. Jako už hrozný bylo to, když jsme jeli ještě dávno před zápasem, nebo třeba 20 minut se hrálo. A všichni už byli v těch hospodách nalezli a už to jako bylo takový, že jsem si říkala, ty kokos, to je fakt hodně lidí. No a pak mě psal brácha, že jedno jestli vyhrajou nebo prohrajou, tak či tak to bude hrozný a bylo. A ja som videla, že boli zabarikádované ako výklady obchodov, takých drahých. A ja som si myslela, že to kvôli tomu, že sa to ako často krádne a že sa ako robia takéto nálety na obchody a mne vôbec nedošlo, že by to mohlo byť kvôli tomu futbalu. Takže tak? A bylo. A bolo to kvôli tomu futbalu. A akože podľa mňa aj toto, čo sa tu všetko dialo, tak to podľa mňa nemá s futbalom nič spoločné, to sú proste prepatí ľudia, čo čakajú na nejakú príležitosť, aby mohli ničiť cudzí majetok a vybíjať si svoje komplexy a ukázať, aké skutočnosti sú a myslia si, že v tom dave sú proste neprihliadnutelní a majú pocit, že ich nikto vtedy nemôže chytiť a nikto ich nemôže dočapiť a prostě čekají na tento moment. Což je trošku svým způsobem pravda, protože si vemte, že jste policajt a na vás naběhne v jednu chvíli třeba 30 tady těch lidí. Jako já bych taky nevěděla, co mám dělat. Prostě oni s tím prostě nemají co dělat, tak kdyby no. No, že bylo tu 22 tisíc policajtů tu bylo v noci. A stejně se dělalo tohle, takže. A všetko je zničené, všetko je hore nohami, však asi pôjdeme okolo Eiffelovky, tak vám to ukážem. Videli sme nejaké videá z rána a my sme ani nešli hneď ráno von, lebo ešte sme sa stále keby báli. Takže ukážem vám to. A pozrite sa, aká je dneska Nela krasotinka. Ona je krasotinka každý deň, ale pozrite sa, ona si dala môj skort.
Moje tričko. Moje okuliare. Proste my občas přepne, no. Dneska je proste za heteračku. Pozrite sa na ňu. A namiesto kabelky má takúto tašku, lebo kabelka je už tu mať, že? Sme v nejakom obchodiaku a majú tu Biologic Recharge, čo je úplne úžasná kozmetika. Tie cenovky sú dosť crazy, ale je to veľmi exkluzívna kozmetika, ktorá sa nedá len tak zohnať. Ahoj, Nelka. Takže som vedela, že si musím niečo odtiaľto odniesť. A toto je akože jeden z najlepších krémov, čo som kedy skúsila. Stojí vyše 200 €, ale proste to stojí za každý cent. Aj taký ich toner je brutálny, aj maska. Majú úžasné veci. A vždy, keď som to chcela zohnať u nás, tak som musela cez nejakú kozmetičku alebo kozmetický salón, čo s tým pracuje, čo je dosť otravné, pretože ono sa to nedá objednať cez internet. A kúpila som si 3 produkty, tak dám vedieť. Zaplatila som 600 €. Takže dúfam, že budem najkrajšia na svete. Majú tu aj Trees One Noten. Skúšala som teraz všetky, ale teda musím vám povedať, že všetky už doma mám, čo sú najlepšie. Táto je super, taká suchšia vanilka, taká bylinková. Toto je ich bestseller, milujem ju a toto je taká kožená, perfektná. Ale nič iné si neberiem. Pekné, aj keď poviem vám úprimne, ja nemám moc rada tieto otvorené obchody a to som vám už asi hovorila. Je to otravné. Keď budeme strašne nechutné bohaté, tak budeme používať mydlo iba od Diptyque. A takéto sviečky budeme zapalovať. A tak? Majú tu aj misóny. Nelko toto asi moc nebaví. Toto by chcela Neluška, ale 800 € stojí táto lampička. To je zároveň asi reprak, že? Tohle jo, ale tam tě ne. Jej. Sme mačík. Vyzerám ako tvoja mama. Strašne roztomilé, ale to, aké to musí robiť takéto plastové otlaky a jak vám v tom lete musí smrdiť nohy, to asi nechcete za také peniaze. Po toto nákupaku som chcela ísť do zvlášť obchodu, ktorý sa volá Repeto, to je nejaká parížská značka baleriniek. A ja som si celý čas myslela, že to je nejaká akože cenovo dostupnejšia značka, tak si to chcela ísť očakovať a zrazu pozriem a cenovka, takže asi sa do toho butiku pozrieť nemusíme, pretože asi až takých nepotrebujem. Prišli sme do takéto reštaurácie, že Casa di Mario, je to strašne takéto maličké, útulné a dali sme si nejaký špric a pastu a pizzu. Vyzerá to super a má to super recenzie a teším sa, som hladná. Akurát Nelča hovorí, že my sme skôr ako v Itálii a nie ako vo Francii. Tiež sa tak cítim. Máme pizzu a truffles. Milujem truffles, vyzerá to super. A máme tu takýto parmezán, že si tam môžete dať koľko chcete, najradšej by som si to tam tak akože vykydla. Ja už absolútne nevládzem, je to strašne syté. Ten Ozempic bol, že najlepšia voľba, proste. Robím si srandu proste. It's a prank. Jenom je toho prostě strašně hodně. Jakože my už tady jsme třeba 10 minut, možná i víc, a furt má plný talíř. To z toho neubudá. A ja som úplne už prežraná. A to som mala v pláne dať ešte tiramisu. Ale to je, no moje 2 kg mi podľa mňa navarili. Ale to fakt dobre, takže aj keď mi má rebro vyvariť, to zožerem. No tak jedlo bolo perfektné. Nelča dala 9 bodov z 10 a aj ja. Povedz nám, prečo si dala 9 bodov. Já jsem dala 9 bodů protože nebyly slaný těstoviny. Ale ty jsme osolili, hej? Teď jsme osolili, dobrý, ale potom na mě to byl docela stísněný prostor. A okraj na pizza nebyly dobrý. A ja dávam tiež 9, pretože nebolo to osolené, čo sme osolili, takže to nebol problém. Ale smrdeli poháre po myčke ako pes. Ale tak zadržala som dých a vypila som. A ešte prečo som dala 9? Ešte niečo mi tam vadilo. Že ta pizza tam ti chutnala víc. Hej, že tá pizza, čo dnes nebolo predtým, chutila oveľa lepšie, ale aj táto stále bola extrémne dobrá, ale tá predtým bola, že to proste bola geniálna pizza. To bola fakt, že jedna z najlepších pizz, aké som v živote mala. No ja chcem ísť stále do Žuvoj zajtra, ale je to zavreté, takže zatiaľ ideme do Dover Street Perfume Market. Som zvedavá. Majú tu naozaj akože veľmi zaujímavý výber, musím povedať. Pozrite sa, to je aké takože olejové, ale také ja nemám moc rada. Ale je to krásne. A pozrite sa, kde teraz sme. V obchode s Pokémonmi. To je to Pokémon. Na to není čaro. Tuto, tento? A i tam.
Tento asi Pokémon stojí 4500 eur, To jsou chápete? francouzský názvy, já tomu nerozumím. Aha. A myslím si, že Dracafeu je Charizard. Prostě 4500 eur stojí, chápete to? A staré paličky Pokémonů, toto stojí 600 eur, 400. Aha, vidíte ty ceny? Tento stojí 600, 780. Jsou takhle tady v tom, víš, jak mají tady tu věc, tak to znamená, že byly na tom, na takovém jako... Tom posúdení. Jo. A tento Charizard stojí 1700. Káš, čo máš? Koľko stali tieto kartičky, povedz mi? 50 euro. Aj by som povedala, že taká drahá blbosť, ale ty môžeš vlastne hovoriť o mne presne to isté, takže nemôže nikto nič nikomu vyčítať, že? A hlavně já si furt jakoby říkám, že tam může být reálně něco, co má hodnotu, to jste mohli vidět. Zatímco tady slečna si kupovala mini brands. A čo? A čo, takže jednou za čas a ještě takhle mi to frajeročka koupila. Podporujem ťa v tvojich... Snech. Najít, jo, v mých snech najít nějakou dobrou kartu. Nebo Godpack. No a narazili sme na takúto parísku značku a ja si vždycky rada donesem nejaký parfém, keď niekde cestujem a toto je paríska značka, takže sa to hodí. A vybrala som si túto, taká veľmi fresh kokosová, fakt krásna. To je berina. Wow, to je obří. To zviera vyzerá ako môj pes, ako berina. To je berry. Wow. Strašne veľa ľudí tam ide. Tak tam je určitě nejdem. Ale je to husťárna. Ja keby som mala čakať niekde rádu, tak sa... Ukaž. My jsme krásní a už nám tady všichni řekli, že jsme krásní. Mně někdo řekl, že you're fucking beautiful. Norce tady zase nabízí svatbu. To nevedia, že sme lesby. Počúvate ma, môj veľký problém je to, že ja furt chodím niekde čúrať. Takže ja robím to, že vždycky ideme do nejakej kaviarny, kde sa vyčúrame, ale vždycky si tam musíme niečo kúpiť, pretože inak by nás tam dorazili za to, že sme tam boli len vyčúrať. Takže vždycky si niečo kúpim a jak milo to dopijem, tak potrebujem znova čúrať. A proste to je neustály kolobeh dokola. Neustálý koloběh čurání. Co ten zadek hezký. Poď ty krásna, Ričko. Victoria what? Who's Victoria? Aby ste vedeli, Nela si včera kúpila Louvre. Majiteľka, riaditeľka. Ona je totiž to dneska úplne mimo. Dobré ránko! Takže dneska máme posledný deň a ideme zase proste dať tour de Paris a ideme zase pešo. Včera som doslova zodrala topánky, takže dneska som si dala radšej už tenisky. Jo, a dneska jdeme do 2 parfumérií a potom jdeme Do jednej parfumery. Aha, tak do jedné, ale do 2 prostě obchodů, kam chceš jít ty. A Aha. potom jdeme na Champs-Élysées a Champs-Élysées. vítězným oblouku. A všade tu chodíme inak pešo. A But I like it. akože normálne celý deň chodíme pešo. Včera sme už skoro nevedeli dojsť ani na hotel, či sme boli také unavené, úplne nás boleli už nohy. Všetko nás bolelo, celé telo. Ale zatiaľ sme boli, čo iba 3-krát sme volali taxikára, sme boli metrom a nejak sme pešo chodili, že? Takže láčes, super. A aj teraz ideme skoro hodinu pešo, pôjdeme. A idem si kúpiť balerinky. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. A dala som si takéto pučí brejle. Ja som úplne zabudla točiť, ľudia moji. Boli sme pozrieť predsa len v Repeto na tie baleríny znova. Prišla som tam, nikto ma neodzdravil. Potom nás tam nechali úplne čakať. Úplná ignorácia. Neviem, akože nás tak hovorí, že vlastne niektorí tí Francúzi majú veľký problém akože s tými turistami a tu mi to presne prišlo. A potom sme ešte išli do toho Fabulous na tie ďalšie baleriny a tam proste mi boli strašne nepríjemné. Všetky mali taký šév na kraji, kde sa to zapínalo a som cítila, že to by boli instantné odtlaky do 5 minút a
tak som usúdila, že radšej ich brať nebudem. A teraz ideme na nejaký aperolík, limončelo a ideme do Žubu. My sme inak zatiaľ tak z Nelkou zhodnotili, že Paríž zatiaľ 7 z 10. Neviem, akože ja som nemala som nejaké vysoké očakávania, ale to, čo sa tu aj stalo, akože s tým futbalom, všade je to nagrcané, našťaté, všade je to proste sú nečistené. To sa říká, když máme jaký pití. Promiň. Ty vole. A proste je to také nepríjemné, je to strašne všetko špinavé teraz, všade je sklo, všade je bordel z toho. A sa mi to tak trošku ako keby znechutilo. Takže som trošku z toho sklamaná. Ale inak je to tu krásne, páči sa mi, že sa máte stále kde prechádzať, stále objavovať nové miesta, všade môžete chodiť pešo, len teda tá špina je tu taká, no. Ale máme aperol, takže sa to teraz vynulovalo, chápete? My sme si k aperoliku otvorili aj na chvíľu robotu a nejaká pani je vedľa nás a po francúzsky už dvakrát niečo povedala na to, že sme na telefónoch. Ako je vám po francúzsky vysvetliť, že musím aj pracovať pri aperoli? Nela má zase túto tašku, pretože stále sa nerozhodla, že by chcela kabelku. Láska, existuje nejaká kabelka, ktorú by si nosila? Jo, Carobex. No to určite. Však jsem jí měla už. No tak to o tom neviem. No to jsem měla. Tak mám ti vyrobiť perličkovú? Ne, koupit zase potřebuju. No. Ale to byla jenom, že kdyby jsem ji nosila, tak co ty? Čo ti je? Pojď, už se tady to video chci udělat toho Ukáž? Lásu, přestaň. Počúvajte ma, Nela si dala jeden aperol a už robí hanbu. Protože prostě nepiju aj slunce a jsem jako... Jakou hanbu ty lidi už v životě neuvidí. Girl. Pozrite sa, tam sú malé kačičky. ryba. Ježi, a jaká ryba, tam je, vidíte ju? Ja by som tam normálne tieto decká všetky zhodila. Prečo by žiadny dospelý človek nepovie, že tam nemôžu vrešťať nad tými mladými kačičkami? To bolo trošku drsné, ale napríklad, keď budem mať deti, tak ich budem akože učiť, že tie zvieratá proste nemôžete akože vyrušovať a tak. Takže ja som sa tam postavila, pekne ziaľky som sa natočila, boli krásne. A zrazu proste Zrazu tam proste príde milión malých detí a začnú kričať a pomaly sa ich až chytajú, tých mladých. Úplne sú tam blízko. A proste tie vychovávateľky sú akože nič. Tvária sa, že to nevidia. Pozrite sa, aký je tu krásny park. Už sme tu v Žuvuj, čo je jedna z najlepších parfumérií na svete, takže som fakt vedavá, že čo tu budú mať. Teším sa. No, takže sme tu. Majú tu fakt, že všetko možné, ale ako čo sa týka nejakej mojej experience, zatiaľ dosť divná. Majú tu taký výber, že dovidenia. Povinná zastávka v zahraničí je vždycky McDonald's a proste skúšanie. Aha. Čože? No Nelka si vyskúša niečo, proste, čo u nás není, ale ja si všade dávam cheeseburger a vždycky a vždycky vlastne potom zhodnotím, že kde majú ten cheeseburger najlepší a zatiaľ si myslím, že najlepší cheeseburger je v Dubaji. A najhorší si nepamätám. Tak hej. Najhorší cheeseburger zatiaľ bol v Maroku. Pozrite sa, tu majú, že nedávajú papierové, ale takéto plastové, to je super. A strašne taká maličká tácečka. A cheese. U nás mám pocit, že je trošku lepší, ale není zlý. Čo hovoríš? Basén. Vamos. Díky bože za ty dary! Trošku sme si odskočili do rajeckých teplíc. To studí! To je osviešenie. Tady se furt něco deje, ty vole. 4. Ty vole. Ešte raz. A správ nejaký tričeček. Tričeček. Profesore, 6, 7. So now, Champs-Élysées. And we are going to Onitsugi Tiger, so come with us. OK. Teraz sa ideme pozrieť do Onitsuka Tiger. Odtiaľ mám 2 topánky a sú to najpohodlnejšie topánky na svete. A zaujímavé ma, že či sú tu rovnako lacné, lebo fakt v tom Japonsku boli celkom cenovo dostupné a že či budú aj tu tak cenovo dostupné. Ak hej, tak si jedný kúpim. Majú tu super výber. Tieto sú krásne, ale stoja tu 160 € a v Japonsku stali možno 90.
Ak sa nemýlim, musí sa opýtať Máši, že či si nepamätá, ale teda sú tu dvakrát také drahé ako v Japonsku. Idem sem sa iba pozrieť. Je tu tak strašne veľa ľudí, že sa tu nedá dýchať ani hýbať. Ale jo. Mohlo to byť. To jo. Konečne som vyskúšala tento banánový parfém, ale vonia to, ako viete čo, ako banana matcha latte zo Starbucksu. Vonia to pekne, ale asi by som tak voniať nechcela. Tak ten banán sa mi začína viac a viac páčiť. Je to, trošku mi to možno pripomína aj moju briošku. Totižto, ja som hneď na moju aprikot brioche povedala, že to vonia ako banana matcha latte z Starbucksu. A toto vlastne tiež, takže teraz keď sa nad tým zamýšľam, že čo mi to pripomína, a mne to fakt pripomína moju aprikot briošku. Začína to vonieť stále lepšie a lepšie, už odišiel ten banán a už skôr cítim ten karamel, taký trošku slančí, už je to oveľa lepšie. Najprv som cítila ten banán, taký docela umelý, ale teraz je to super. Lásu, kde sme? Môžeš nám niečo o tom povedať? V patrovém Nike, kde si můžeš customnout boty. A to chceš? Ale nikdo tady moc není, protože všichni čekají frontu v PSG obchodu, protože vyšla nový drezy, že jsou šampioni. Takže pohoda, je tady příjemně. A prostě si něco? Ne? Tak jo? Aha, táto holka sa chce všade jenom podívať a nic nechce. Chápete to? Že vraj tento Louis Vuitton hotel sa čoskoro už dostáva a že noc v tomto hoteli bude začínať na 10 000 eur. To je Eli. Strašne sa mi mudruje dobre, keď som to včera videla na TikToku. Taký vaj. Ahojte. Lásu, kúpiš mi čeliketa? Dobré ránko, my sme už tak na letisku a ideme domov. Ako si to so mnou užila našu prvú dovolenku? Konečně si ma milovala, takže to bylo super. Prosím. Ja ťa milujem pořádky, krávo. To zvědavá, že se takhle ke mně budeš chovat i v Trenčíně, takže to ještě uvidíme. Ak budeš sa rád, tak áno. Už sme v Prahe. To byl můj nejhorší let, má se pobila. Seděli jsme úplně vzadu všech zadků. Bolo to v pohode. Ne. Odvoz rovnako perfektný ako aj na cestu sem. Tak ja som rada, že teraz nemusíme ísť vlakom alebo šoferovať. Ma porazilo. Tak my sme doma, už sme si dali everything shower. A jsme úplně A zabudla som si v tej prepravnej spoločnosti, prosím pekne, moju kameru. Takže ešte teraz sme to vlastne riešili. Že kde je kamera? But there she is. There. You are there. Ideme vám spraviť haul. Ešte k tomu odvozu strašne som rada, že takto prišli, čakali nás pekne zase na čas. Volajú sa A&A, akože A, akože A, takéto druhé, takéto A. Tu vám ich opäť prikladáme. No a keby si predstavím, že by som mala ešte potom šoferovať domov alebo s vlakom, tak by ma porazilo, pretože zajtra znova odletám preč. Takže by to bolo pre mňa dosť náročné. Yes! A idem bez Nelly. Yes! Takže ako prvé tu máme Happys. Asi vám ju musím znova ukazovať a ja som doslova zodrala. Vidíte, mne chýba už kúsok podpätku, teda podrážky. Sú strašne pohodlné. A myslím si, že stoja za to ich peniaze. Normálne som neverila, že to poviem, ale hovorím to. Potom tu máme tieto okuliare od The Gentle Monster a ja som dnes tam bačila ešte také čierne a tie neboli na sklade, takže tie som si ešte potom doobjednala a prídu v piatok. Tyhle jsou hodně topalé. Hodne v topu. Požičamku, ne, zajtra si môžeš požičať. Dostala som parfém od Nelušky, takže nakoniec sme brali tento od značky Ideal. Som rada, že mám tento parfém. Túto značku som už mala trošku tak akože načikovanú, ale nie moc. A je to pomerne ako taká, teda nie je to úplne nová značka, ale je to taká, akože teraz sa o nej tak začína hovoriť. A toto je, že krásna taká suchá pistácia s datlou. A Nelka mi kúpila. To je fakt pěkný. Musím říct. To mi padlo do nosa. Ešte sme boli v parfumerii, ktorá sa volá La Sense
Sense Unique. A tam som si kúpila tento parfém od parížskej značky Tiger, ktorý je kokosový, taký slaný kokos. Ja teraz proste milujem kokosové parfémy. Potom som si kúpila tento niche parfém od značky Maison Martin, čo je veľmi cenovo dostupná značka parfémov, na to, že ten niche stal to asi 60 €. Halo! No a počúvajte ma v tom žovoj, akože tá skúsenosť, nič moc, čakala som úplne, že proste jedna z najlepších parfumérií na svete, že mi tam poriadia úplne iné bomby. Moje zadanie, alebo teda zadanie, moja prosba na tú pani bola, že chcem niečo mliečne, kokosové, čo není absolútne mainstreamové a že niečo proste very, very unique a niečo, čo proste nie je také známe. A nechcela som ako keby klasickú nišovku, že ako Zeržová alebo BDK, chápeme sa. Lenže ona prvé, čo mi dala, potom to, ako som mi to povedala, bolo, že Impadia od BDK, čo sa absolútne nezhoduje ani s krémovou, ani s kokosovou a ani proste s nejakou strašne ako unikátnou. A BDK je veľmi známa značka, takže ani s tým sa to nezhodovalo. Potom mi dala Ambre Supermassive. To sa už absolútne nezhoduje. Ukázala mi asi 8 parfémov a z toho tak 7 som vlastne vlastnila a už by bolo strašne trápne hovoriť, že toto už nechcem, lebo... Lebo to máš tak, že si to řekla třeba 5krát, no ale... Áno, veľakrát som mi nechala ukázať ten parfém už, lebo proste mne už bolo trápne si to hovoriť, že toto už mám doma. Vôbec mi neukázala ako keby to, čo som si predstavovala, zatiaľ čo v tom Unique Sense, akože si myslím, že ma celkom tak vedel nacítiť a fakt mi ukázal pekné parfémy, o ktorých aj dosť vedel. Tá sa asi možno zaučala v tom Žovoj, neviem. Každopádne Žovoj je nádherná parfuméria, majú tam krásny výber, akože všetko možné, oplatí sa vidieť, to rozhodne, len som nenatrafila možno zrovna na toho zamestnanca, čo by som si akože predstavovala, pretože nejaké by si tam podchyť nejaký akože zamestnanec, veď bože, veď oby mi predal celú parfumériu. To oni nevedia, koľko peniazy prišli. OK, Biologic Research. Kúpila som si 3 produkty. Kúpila som si krém Grand Millesime. Neviem. A potom som si kúpila serum a tento Pigment 400. Ja mám z tohto krém a je to dokonalý krém, ktorý používam iba keď som nenamalovaná, kvôli tomu, že je jeho škoda používať stále, pretože je strašne drahý a robí krásny efekt a je mi ho to použiť každý deň a večer, tak si ho fakt dám iba keď chcem akože no make-up day a ono to krásne rozjasní pokožku. Ja som to měla strašný space za to, tím, co jsem mluvila. Nevadí. Ale ten krém Pigment 400, on vôbec nehydratuje, mám pocit. A fakt je to iba na takéto rozjasnenie, takže mne by to ani nestačilo ako klasický krém, ale je inak 10 z 10. A ešte tu mám sérum nejaké hydratačné. Toto je teraz veľmi ako taká značka, že... Ok, to vypadá. Pekné, že? Toto stalo dokopy 600 €, ale ľudia, toto je tak dobrá značka. Mám od nich asi 4 veci, všetky 4 sú akože nadštandardne dobré a kľudne by som si ich kúpila znova. Takže som zvedavá na tieto. Takže já jsem si nic nekoupila. Já jsem dostala od Noriky Pokémony, tady 4 balíčky, 4 boosters. Ale chtěla jsem si koupit Scuffers, byli jsme ve Scuffers. A musím říct, že jako to mě trošku zklamalo. Jako hej, no nemáte nič Že podle mě moc. to je strašně overrated. Veď my sme ešte kúpili tie No, že, príbor. Ale ten príde až neskôr. no, že to je strašně overrated mi přijde, že mají prostě jako hodně dobrý PR jako na sockách a tak, že prostě o tom ví všichni, si myslím. Ale zase tak special mi to jako nepřišlo. Že reálně moje oblíbený tričko, co si asi mohli všimnout, je teďka z Mojita, nevím jak se to čte, to červený. A to mi přijde, že má mnohem lepší střih a materiál než věci ze Scuffers. Takže zase tak jako nadšená jsem z toho nebyla, upřímně. Jako tie materiály boli také strašne cheap, mi prišli, že? Také obyčejné. Také, a strašne také ľahké, že tá gramáž toho trička No, mi čekala prišla som strašne proste víc. nízka. A vlastně to je všechno, kam jsem já chtěla jít. Takže tak, ale jsem ráda za Pokémonky. A ty si budu šetřit, protože za prvý jsou francouzsky, což jsem ani nevěděla, že existuje. A za druhý byly drahý. Takže si jdu šetřit. A ja som podovorila, no nech si niečo vybere, nech si nejaké okuliare alebo hoci čo. Že proste ja tu mám takýto nákup, akože zase nemám toho toľko veľa, ale že mám tu nákup a že proste Nela furt nič nemá. Mě ta věc musí prostě hodně zaujmout.
aby jsem jí fakt jako chtěla, anebo by jsem... Ty jsi mě hodně zaujala. Ty, když jsi řekla, že mi chceš koupit jako ty brýle, tak pro mě to je zbytečný, protože vím, že tady máš milion brýlí a že já si půjčím od tebe. Takže já jsem taková trošku skromňoučka tady v tom. To je prostě girl math. No. Aby ostal na Trošku Pokémony, jo. že? To ne, ale jakoby tak ani ty nepotřebuju, ale vím prostě, že ty jsem chtěla. A že tam byly ty, kterým nás neseženeme, chápeš? A tak ani ja som si to chvíli ešte potrebovala, ale poviem vám popravde, že chvíľku som mala výčitky z týchto panok, že som si kúpila proste také drahé baleríny, ale akože ja by som si ich možno ani nekúpila, keby všade nečítam, aké sú pohodlné, lebo ja mám strašný problém s tým, že ja nemám ani jedné letné topánky, v ktorých naozaj môžem straviť celý deň a nemala by som všade otlaky. Ja pravidelne nosím so sebou leukoplasty a ja už som toľko peňazí minula na leukoplasty, už na tej Paríži som minula v podstate 15 € iba za leukoplasty, pretože som mala otlaky zo všetkého. A z tohto som jediného nemala, takže som z toho naozaj akože nadšená, neviem ako je to možné, ale proste ani jeden otlak po 20 000 krokoch. Extrém, takže som nadšená. Birkenstocky mi nerobia otlaky. Jak jsme to na stejně zvedli, zase ten prostě. Já jsem si vlastně chtěla ještě v Nike koupit dres brazilský, kde jsem si chtěla nechat potisknout Neymara. Ale oni prostě měli, já jsem chtěla jakoby jiný materiál toho dresu, který dělal jenom v dětské velikosti, takže já jsem si řekla, že si to nejdřív objednám a pak jsem si řekla, že je zbytečný, protože dres Neymara už doma mám. Sice pařížský, ale deci, takže vlastně to je všechno. A tímto ukončujeme tento vlog. Pozrite sa. Vlogy se zaspívej, jo. Idem pribaliť svoj kufor, pretože ja idem zajtra pracovne do Milána. Pojďme se pomodlit za Godpack. Áno, modlíme sa za Godpack a my sa s vami lúčime. Budeme radi, ak nám dáte odber, koment, like. Naozaj nás veľmi poteší ten koment, že to má zmysel. Je s tým strašne veľa roboty s týmito vlogmi, tak či vlastne to chcete. A tak. A ten algoritmus to trošku rozhýbe, ak tam dáte ten komentár, takže budeme radi. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Čaute. Čaute.